To je Delorean. To ja zaplatím. Kámo, prečo si nabúral do nášho letiska trochu? Dobre, že si tam hodil ten bad. 10 miliónov. A to, čo ostane, tak si nechajú oni ako vyplať. A to, čo ostane, si dajú ako vyplať. Kam to policajné auto išlo 150. Sali, my búrame. A ja do tejto značky. Ty. Ja do tejto lampy. Co prank? Ty ja chceš vyprankovať, čo? Kamo, to čo je tam, je lietadlo, vidíš to? Nie, kamo, vidíš to lietadlo? To je ruské, ja si na to spomínam, keď hádzali tú atomovku sem, pamätáš? Kamo, pozera, vidíš to, ale reálne tam niečo padá. Kamo, tam padli asi 10 granátov na druhú stranu toho jazera, vidíš to? Vidíš to? Na druhej strane jazera 10 granátov padlo. Kamo, ona horí voda, vidíš to? Tam niekto dal benzín. Ono to ide až sem, k našemu domu. Kamo, vole, otvor dom! Kamo, ono tu horí náš... rybárske, naše one stoličky, kokos. A ide tu vrtulník. Dobre, ale toto dokazuje, že čo všetko sa dá spraviť ako prank. Áno, bolo to fakt zle, že som nahodil 10 granátov. Za to som ale donatol 100 miliard dolárov na Team Seas a Team Trees, aby postavili nové stromy a nové oceány. Jau, som sa popalil. Počkaj, otvorím to. Bum, koľko? Nejdeme si ugrilovať dneska niečo? Kámo, to pálí. Dobre, už mesko vyber. Mama. Dobre, zoberiak. Kámo, to sú to... Nie, nie. Ty čo robíš te... na streche? Počkaj, poď sem, kámo, ja sa chcem odfotiť. Selfie, aby si bol ako auto. Auto tam daj, aby si bol v aute. It's a prank. Ale nie, reálne už prestávame. To nebola ani prank. Počkaj, zastavme sa pri Elonovi. Kámo, ty máš ešte rádio v tom aute také staré, veď ja už mám telku v aute. Toto je núdzové varovanie. Čo, núdzové varovanie, to čo je? Za 3 dní má na Zem dopadnúť obrovský meteor. Toto je núdzové varovanie. Počuješ to, kámo? Nie, reálne, v rádiu to je. Ja by som nemohol rádio hacknúť alebo čo. Á, vlastne čau Elon, ako si na to? Čau Elon, aj ty si počul tie správy? Vážne si Elon mi povedal, pane, no nie to im, ale... Elon, no tak... Ale Elon už si docela starý. Tak, akože, kam, koľko máš už? 65 rokov. My už máme 26 rokov, kámo, chápeš? Bude si zmenil celý svet. Ako sa ti páči to, že si narodený 69 dní po 4/20 po tom dátume? No to sa pýtam Elona. No, vieš čo, no. Máš tam čaj? No tak, asi poďme. Keď tam vyšlo raketu. No tak nevadí. Ahoj, Elon! Kamo, ty vole. To už je doba, pamätáš, že si pamätám, jak sme mali 17, 16, 15, jak sme začínali, jak sme boli ešte bezdomovci. Chápeš, teraz už máme 26. Počkaj, nové správy. Meteorit padne do Európy. No do pr... Čiže by sme mali prežiť, ale je... Meteorit má veľkosť 4 km. No do... No ale stačí 1 km na to, aby vyhubil celú planétu. Možno niekto v bunkri to prežije. Ale nie, Elon určite vyšle raketu. Jak minút? 2 dní a 17 hodín ešte. Vidím, že ste to tu zrenovovali bez nás, to je výborná práca. Pokáž, počkaj, vám... ja vidím, že to je ďalších veľa veľmi veci, takže si tu kúpim mlieko, sír, jogurt. Ešte čo je potrebné? Toto potrebné, cukríky, čipsy, pasta, no, čokoľvek. Ja už som nakúpil, aha. Čipsy na tretiu. Neviem, žele na tretiu, plíšavky.
aby sme náhodou nedostali depky. Potom, a to je všetko. Takže to je... teraz niečo musím povedať. Ja som ten meteorit kúpil, aby dopadol na Zem a aby Elon zachránil ten svet, takže je to prank. Ale nie, kamo, reálne, robíš prdel, není to prank, ale ten meteorit reálne je. To bola iba taká srandička, hej. Ja ho mám už, aha, tuto, tak, tuto, takto, tuto dole, vidíš to čierne? Ja už som im to dal predtým, než sme tam prišli, 100 000. No vieš čo, to by sme mali skôr mi spraviť. Ale on mi povedal, že on bude pracovať až do smrti, ale dá mi polovicu Tesly, akože príjmy a všetko. A Tesla má hodnotu 12 triliónov dolárov a polovica je 6 triliónov a deleno. No ne, ja ti to dám tiež nejaké, potom si to rozdelíme, kamo. Elon chce nám reálne dať Teslu, SpaceX a všetko. A vieš čo sa stalo? Ja mám na karte 6 triliónov dolárov. To som nemal nikdy, kámo. Ani 1 trilión som nikdy nemal. Ja som mal max asi tak 800-900 miliard, nie? No, zaujím, dáme. Kámo, vieš, čo sa dá spraviť s týmto peniazmi? Ja mám iba 10 miliónov na karte, daj mi... Ne. Čo, 5 sa peče? Sorry, ty. Čo to celé hod? Hasím to taštičkou flašku. Taštičkou rumu to uhasím. Ale sa to zase varí! Sorry, ty. Vypač, dobre. Ale zase sa tu varí! Sorry, ty. Vypač, dobre. Vypnem to. Ja si umyť ruky, lebo bol náročný deň. Ja si chcem umyť tiež. A prečo sa mi zdalo, že som niekoho u nás videl? Prečo sa mi zdalo, že som u nás videl nejakého černocha? Poďka, ja niečo počujem. Tam nie je písavky. Vídeš, čo povedala? Tá baba sa vo nejaký sa učí nemá, nepostav do ryti, rýchlo zdraj. Zamknu. Aaaa! Ty! To je umil! Rýchlo zdraj. Vypni celý barák, vypni. Zdraj, rýchlo. A vymkol som ju. Vypni celý barák, vypni ho celý, prosím. Vymkol som ju. Zamkol som všetko som zamkol, no aj von. Vymaš ten dom! Je to pohode, ale... Vypni celý dom a ona odíde! Rýchlo! Zavri dom! Takže znova. Dobre, ide preč. Rýchlo do domu. Dobre. Som asi zabudol zamknúť. To bola asi tvoja mama, len asi jej sa... Videl si, čo sa ti stalo? No, trošku som si buchol hlavu.